na úvod len jednu vec. Všetky zberné nádoby, jedná sa tam o 1100 litrové kontajnery, sú majetkom mestského podniku. Mestský podnik ich prenajíma bytovým spoločenstvám, alebo v podstate no, každému činžiaku prislúcha určitý počet týchto zberných nádob. V prvom rade by som povedal jedno, že systém platenia za komunálny odpad je na osobu. Čiže v konečnom dôsledku je jedno, kam ten občan z toho činžiaku ten odpad vyhodí. Myslím si, že potom je to už len otázka vzdialenosti, že niekomu sa nechce ísť na to stoisko, ktoré prislúcha tomu konkrétnemu, tej konkrétnej bytovke. Má to bližšie možno k stoisku, ktoré síce patrí, alebo kontajnery, ktoré patria k tomu druhému bytovému domu. Čiže z hľadiska platenia, alebo ako by som povedal, nejakým spôsobom zaťažovania odpadom z jednej bytovky druhú bytovku je absolútne neopodstatnené. Myslím si, že je to naozaj len o pohodlnosti, by som to nazval, že sa niekomu nechce ísť o 20 metrov ďalej. Čiže, ak by som to zhrnul, teda ten občan, ktorý vysype kvázi do cudzieho kontajnera, vlastne neporušuje nič. Je to len o nejakom ľudskom spolunažívaní a nejakej ohľadoplnosti, že teda skôr zaplní tie kuka nádoby niekomu inému, hej? Ale inak... Myslím si, že nič sa nekale, nedeje. Jediný problém, ktorý by tam mohol nastávať, čož k čomu sa neviem v tomto okamihu vyjadriť, že možno ten kontajner pred tým konkrétnym bytovým domom sa preplňuje až do miery, že tí obyvateľia, ktorým prislúcha, v podstate, alebo tá bytovka, ktorým prislúcha, ten kontajner už nemajú kam sypať. Hej? A možno na tom stoisku, ktoré prislúcha, alebo tie kontajnery, ktoré teda prislúchajú k tej danej bytovke, odkiaľ ľudia to vozia do tých susedov, to nazvem, možno ten je poloprázdny, hej. Ak by k tomuto dochádzalo, berem to ako možno opodstatnenú nejakú sťažnosť. Ak je to len o, čo poviem, nevraživosti vzájomnej, alebo to, že niekto je doma a monitoruje, že či to tí susedia vyvážajú, teda vynášajú k ním, tak toto jednoducho ovplyvniť my nevieme ani nemáme ako. Myslím si, že jediný spôsob je, a to znamená, musia si to tí obyvateľe riešiť medzi sebou v rámci ja neviem, bytových dôverníkov, neviem, aké sú tam štruktúry, to nazvem, v rámci tých jednotlivých bytoviek alebo bytových družstiev. Čiže malo by to byť viac menej nejaká dohoda medzi nimi a upozornenie tých konkrétnych, ak teda obyvateľa z prvého vchodu nechodia tam, kam majú, ale chodia do susedov. Hej. Ale my v podstate, tak ako mesto v konečnom dôsledku, nemáme na to páky. Jediná páka, ktorá je, že by si tá bytovka uzamykala ten kontajner. Jednoducho si ho opatria nejakou reťazou, dajú tam zámok, ale tým pádom musia vybaviť všetkých obyvateľov, alebo teda všetky bytové jednotky v rámci toho domu kľúčom. Toto vidím ako jediné možné riešenie, ak tam neexistuje dohoda, no len neverím tomu, že dohoda tohto typu by tam mohla niekedy nastať, pretože naozaj ten, čo je zvyknutý to nosiť sem, povie a prečo. Dobre, no a keby sme to teda zvrtli z nejakej inej strany, teda pravou rukou za ľavé ucho, keby teda dochádzalo k nedohode a keby tam dochádzalo teda k preplneniu pred tým činžákom, že teda aj tí majú bližšie k tomuto stoisku, dokážete vy tam na požiadanie dodať teda ešte jeden kontajner, keď teda je bližšie aj tým na toto miesto, že by tam boli teda dva vedľa seba, keď sa preplnia? Pozrite sa, toto sú už veci, ktoré sú v podstate mimo nás. Mimo nás, do určitej miery mimo nás, pretože
V prvom rade by sa musela posúdiť kapacita toho stoviska, či tam ešte jeden kontajner vojde. Druhá vec je tá, kto zaň bude platiť, pretože hovorím, kontajner ako taký je majetkom mestského podniku. Mestský podnik v podstate ten kontajner prenajíma tomu bytovému spoločenstvu. Bytové spoločenstvo si tam platí nájom plus nám platí nájom za ten kontajner. V rámci toho nájmu my ho v podstate servisujeme, myslím tým teraz po technickej stránke, aby bolo v poriadku, aby bolo spôsobili. Myslím teraz, dosť často sa stáva, že tie staré plechové kontajnery sú prehrdzavelé zo spodu, takže sa nahrádzajú možno plastovými. Ďalšia vec, robí sa tam dezinfekcia dvakrát ročne. Čiže viete, teraz v podstate ide o to, je to prerátané, myslím si, z pohľadu mesta a výberu daní za komunálny odpad, je to prerátané na určitý počet osôb, ktoré si platia ten štandardný poplatok, myslím teda daň za komunálny odpad. Nevidím, ja aspoň teda hovorím, k tomuto sa nechcem vyjadrovať, to je záležitosť mesta. Pravdepodobne, myslím si, že sa vychádzalo z jedného, hovorím, a to je počet obyvateľov a litráž, alebo teda kapacita toho kontajnera, ktorý by mal v určitej periodicite vysýpania postačovať na pre ten bytový dom. Hej. Čiže tu ide o to. Je to ďalší nájom. Otázka kontajnera z našej strany nie je problém, ale je to teraz ide o to, že ktorá tá bytová jednotka by platila prenájom za ten kontajner a v konečnom dôsledku, hovorím, je to o daní za komunálny odpad. Kto ju bude platiť? Ak teda kapacitne, ak by to kapacitne nevyhovovalo, hovorím, ale to je záležitosť možno spolupráce nás a mesta, pretože my dokážeme posúdiť, že či tie kontajnery, alebo my vieme dať vidíte, že či sú spätnú väzbu na mesto s tým, že jednoducho tá kapacita kontajnerov a tá periodicita nepostačuje. Hej. Tým pádom buď by sa zhustili cykly vysýpania, Ale rozpočet zároveň? Samozrejme, ale tiež by sa to, tiež by ťažko toto posudzovať z tohoto pohľadu, pretože možno na iných stoiskách tá kapacita jednoducho postačuje. Možno by to bolo len, ja neviem, možno je viac takýchto konfliktných situácií. Riešime teraz konkrétne tento jeden, takže hovorím, ako, ťažko mi je sa k tomu vyjadriť, aký by to malo v podstate dopad, ale prioritne ide o to, že je to o peniazoch, povedzme si tak. Všetko sa dá, len kto to bude platiť. Dobre, no rozprávame sa síce o komunále, ale keby som to teda aj posunul trošku ďalej a možno taký istý problém vzniká, možno nie tu, ale niekde inde, čo sa týka separovaného odpadu a separačných nádob. Tam je to obdobné, tá situácia tiež je to takto? Viete, otázka separovaného zberu a stoísk, a nazvem to tých zvonov zberných, bola niekedy v roku 2017 v polovici, mám taký deň k 1.7. sa menila celá situácia, čo sa týka separovania. Boli vytvorené tieto zberné miesta, kde sú umiestnené zberné nádoby. Niekedy v tom dátume tej polovice minulého roka boli spravené určité prepočty, koľko zhruba sa produkuje separovaných zložiek a na základe toho boli stanovené v podstate jedna vec zberné množstva a počet zberných nádob na tom stoisku. Hej. Viete, na jednej strane áno, tlačí sa do toho, alebo tlačí, je snaha, aby ten podiel separácie išiel v čo najväčšej miere.
dôsledkom čoho by mal byť pokles zberu klasického komunálneho odpadu. Čo by som povedal, že zatiaľ sa neodzrkadluje tak nejako priamo úmerne, že by nárastom separácie klesal ten komunál. Nehovorím, že o nič. Ten podiel separovaných zložiek narastá. Zatiaľ nevidím o nejaký markantný pokles komunálu. Ale viete, iné je to pri rodinných domoch, kde každý rodinný dom má, a nie že má, ale triedi ten separovný zber do vriec, ktoré sú mu z našej strany dávané. To, že na tom sídlisku to niekedy nevyzerá príliš vábne, možno je to spôsobené aj trošku, by som povedal, jedna stránka sú ľudia, ktorí do určitej miery sú pohodlní. Pohodlní v tom zmysle, že príde tam s väčšou krabicou a nechce sa mu ju roztrhať, lebo bohužiaľ tie zberné nádoby, ktoré sú tam, sú tak konštrukčne riešené, že cez ten malý otvor vyslovene by musel potrhať ten kartón, aby ho tam dostal. Takže je jednoduchšie to položiť, zasunúť medzi, alebo už to je jedno, či pred, či medzi tie kúka nádoby, medzi tie zvony to zvyknú ľudia dávať. Druhý problém je v tom, ale na margo toho, viete, to už je taká, ja by som povedal, taká lavinová reakcia. Niekto tam príde, vidí, že už sú kartóny napchaté medzi, čiže on ani nemá nejakú tendenciu a pritom tam ide možno s papierom, ktorý by sa dal do tej zbernej pokrčiť nádoby dať. Ale vníma to tak, že keď už je asi naukladané vedľa, tak je plný. Hej, pritom koľko razy ten zvon je do polovice naplnený. Obdoba je to s plastami, aj keď si myslím, že tam je trošku kritickejšie letné obdobie, keď je vyššia spotreba alebo lepšie, by som povedal, taký intenzívnejší pitný režim. Ale tiež vždy, teda nie vždy, je to o tom, že by tá nádoba bola plná, lebo príde zase niekto s igelitkou, nechce sa mu to otvoriť tú igelitku a nahádzať to do toho cez tie otvory, ale to položí vedľa. Takisto príde ďalší, vidí, už je naukladané tam, no tak položí k tomu, nedáva to do tej nádoby. A druhý problém, ktorý možno by som touto cestou apeloval na ľudí, nie je problém, ja si myslím, že nie je problém na tú fľašu doma vstúpiť, zavrieť ten vrchnák a tým pádom sa ten objem zdvojnásobí. Podstatne zmenší a možno to stoisko by nebolo také zaplnené. Prasené, ho už nazvené, neviem to ináč nazvať, ako koľko razy býva. Hej, čiže to sú také, by som povedal, poznatky z terénu. No ale ten právny, kvázi právny problém, že ja hodím do stoiska, teda tých separačných nádob pred cudzím činžákom, dopúšťam sa niečoho? Tiež si ten prenajíma od vás, ten to bytové? Nie, pozor. Čo sa týka separovania a stoisk, v podstate táto komodita ide mimo mesta. Hej, dneska fungujú na Slovensku, mám taký dojem, že 8, v súčasnosti 8 spoločností, hovorí sa im organizácie zodpovednosti výrobcu, ktorí v podstate zabezpečujú po technickej, alebo lepšie povedané po finančnej stránke celú separáciu. To znamená, mesto ako také, tá separácia nestojí nič, alebo nevykladá na to žiadne prostriedky okrem toho komunálneho odpadu. My ako spoločnosť v podstate robíme servis pre tieto spoločnosti. U nás je konkrétne jedna o firmu Envipak, ktorá zabezpečuje v podstate chod tej separácie. Hovorím, my robíme pre nich servis s tým, že tie separované zložky
to je jedno či z osídliska, ale jednoducho od obyvateľov sa sústredujú tu, tu sa dotriedujú, lisujú a táto spoločnosť v podstate zabezpečuje odvoz a obchodovanie v podstate s týmito zložkami. A za to nám v podstate platí. Takže keby som to tak zhrnul, tak v podstate tu je ten problém ešte menší, lebo ja môžem tým pádom hodiť, kde je voľný takýto separačný zvon, môžem hodiť kdekoľvek. Ano. V podstate, hej, dokiaľ to nejde do roviny, čo sa, a myslím si, že sa to netýka len separovania, ale týka sa to aj komunálneho odpadu, kedy využívajú v podstate zberné nádoby, to je jedno, či je to komunál, alebo je to separát. Cudzí jedinci, ich nazvem, väčšinou sú to chatári, ktorí prichádzajú, to je jedno, či do Žarnovice, alebo do Hodružskej doliny, alebo do Klakovskej doliny, s tým, že, a bol som toho v podstate svedkom aj ja osobne, že auto, poviem, s nitrianskou značkou, ktoré ide na chatu, alebo dobre, ide na chatu, vtedy by som povedal, že ešte to nie je také palčivé, pretože väčšinou si idú ešte do Teska nakúpiť a idú na chatu. Keď sa vracajú z chaty, tak okrem seba vezú ešte aj zo 2-3 vrecia odpadu, ktoré vyprodukovali za ten víkend, s tým, že väčšinou, nehovorím, že na sídlisku, stáva sa to aj na sídlisku, ale väčšinou sa to odohráva práve pri Tesku, alebo lepšie povedané pri zberných nádobách týchto tisícstovkových pri okresnom úrade. Tam ako sa v podstate vchádza na parkovisko okresného úradu, bol som svedkom toho, že zastavilo auto a vyhádzalo vrecia a možno si išli nakúpiť do Teska, aby mali doma čo jesť, no tak ale hovorím to, keď sa jedná o obyvateľov mesta, tak si myslím, že to nie je až taká kritická situácia, pretože po väčšine každý alebo každému, ktorý vyprodukuje ten separovaný odpad, je to odvezené v určitej periodicite, ktorú aj teraz sa roznášali v podstate kalendáre minulý týždeň, kde je jasne stanovený harmonogram, kedy sa ktoré komodity vyvážajú. Trošku na margo tohoto, keď som spomenul tie zberné kalendáre, alebo zberové kalendáre, poviem, že ľúto, no je to také hlúpe, skôr by som povedal, že mrhanie prostriedkami, pretože my sme museli tie zberové kalendáre dať vytlačiť v spolupráci s mestom, to bola v podstate dohoda, že mesto a zamestnanci mesta sa postarajú o sídliskovú časť, myslím teraz roznesenie tých kalendárov alebo distribúciu, s tým, že v podstate išlo na každú domácnosť, jej dávalo sa to do schránok. Otázku rodinných domov alebo tej individuálnej bytovej výstavby, tu sme distribuovali my, takisto do schránok. A keď mi potom viceprimátorka poslala taký záber z jedného vchodu, kde boli tie zberové kalendáre nahádzané v krabici, ktorú na odpad používajú v podstate na tieto letáky a podobné. Myslím si, že každý vchod má asi takúto kartonovú krabicu s tým, že keď to nechce čítať, tak sa to hádže tam, no a bolo to v podstate nahádzané, takže beriem to trošku také zo strany tých ľudí. Keby sme to nerozniesli, alebo keby im to nebolo doručené, tak možno budú vyvolávať sem s tým, že prečo, za čo a na čo. Hej. Teraz, keď sa im to dalo, tak to vyhadzujú, takže je taký predbežný, alebo bol to v podstate návrh zo strany pani viceprimátorky, že možno na budúci rok to budeme riešiť už trošku iným spôsobom, jednoducho cez bytových dôverníkov, alebo neviem, aká je tá štruktúra v rámci jednotlivých vchodov. Sa im dá jeden kalendár s tým, že sa umiestní niekde na stenku, ktorá asi v tých vchodoch je, na bežné oznamy. Tak, aby sme jednoducho neplitvali aj prostriedkami, aj prácou, zbytočnou a časom.
Takže... Dobre, tak ja myslím, že sme teda aspoň z časti objasnili, aj keď teda nezodpovedali a nevyriešili ten problém toho diváka a toho bytového domu, ale teda aspoň sme všetci múdrejší, teda, že ako to je s týmito nádobami. Takže ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.